Volám sa Nina Krigovská, som učiteľkou základnej umeleckej školy pri Spojenej škole na Letnej ulici v Poprade. Zároveň som umeleckou vedúcou detského folklórneho súboru Letnička, ktorý tu pracuje už 29 rokov. Nečudujte sa mi, že ja rada spievam. Hore som vyrastla, pod krývaňom bývam. Hore som vyrastla, pod krývaňom bývam. Tak toto je moje pracovné prostredie. Tanečná sála, ktorá zvykne byť plná detskej radosti, kriku, výskotu, dupotu, muziky, spevu, tanca, ale aj tvorivosti a inšpirácie. Nomináciu v ankete Slovenka roka som prijala s rešpektom. A chápem ju ako aj ocenenie práce všetkých tých, ktorí mi akýmkoľvek spôsobom pomáhali pri práci v súbore. Kolegov, priateľov a všetkých členov. Ja im za to úprimne ďakujem. Vzhľadom k tomu, že v súčasnej situácii som sa nemala možnosť stretnúť s ostatnými dámami, nominantkami Slovenky roka, veľmi sa teším na slávnostný gala večer 30. mája, kde sa všetky spolu stretneme a verím, že sa porozprávame, nadviažeme nové priateľstvá. Ďakujem.